Hviezdne brány, prastaré kruhy vytesané z neznámej horniny alebo metalickej zliatiny, ktoré driemu niekde v púšti alebo opustených miestach po tisícročia. Jedného dňa sa náhle aktivujú a v ich strede sa vytvorí tekutá membrána, ktorá sľubuje cestu na druhý koniec galaxie v zlomku sekundy. Toto je základná premisa Hviezdnych brán, konceptu, ktorý si podmanil milióny fanúšikov z sci-fi po celom svete vďaka ikonickej franšíze Stargate. Hoci samotná technológia Hviezdnej brány je dielom bohatej fantázie scenaristov, jej korene siahajú oveľa hlbšie. Čerpajú inšpiráciu z fascinujúcich historických záhad, mytologických rozprávaní a hlboko zakorenených ľudských túžob, ktoré pretrvávajú tisícročia. Poďme sa pozrieť, ako sa realita a fikcia prelínajú v príbehu Hviezdnych brán.